Ahojte milí diváci a ľudia, máme tretí deň a už nám dosť veľa kolotočov prišlo a už sú skoro všetky postavené. Dokonca mám dobrú správu, prišiel nakoniec aj booster, aj extrém. Booster už je postavený, nedávno bola testovacia jazda a poďme sa pozrieť na ostatné kolotoče. Tu máme detskú manéž, Tu máme twister. A tu máme autodrom. Mimochodom twister bude za 4 €. Tak tu máme Ibizu, tá bude za 6 €. Luna Park Petržalka. A tu máme Haligali. Za 5 €. Tak tu máme booster. Už ako som hovoril, je dokončený. Nedávno skončila testovacia jazda. A tam máme extrém. Práve prebieha jeho stavba. Pravdepodobne. Tak tu máme autodrom. Tu máme malý detský kolotoč, prebieha jeho stavba. A tam sú labute. Už dokončené. Tak tu máme bobovú dráhu. Tu máme trampolíny Spider-Man, ešte nie je úplne dokončené. A tu máme ďalší detský kolotoč a vláčik. A ešte korytnačky, to je tá novinka. To je tiež detský kolotoč. Tak tu máme twister motýle. Jedna osoba 5 €. A tu máme breakdance od Luna Parku M&L. Už dokončené. Tak tu máme Ghost House, Strašiaci dom. Ďalší detský kolotoč. A ruské koleso. Novinka. Už prebieha stavba.
Tak ďakujem. To je všetko. Už iné atrakcie neprídu, už len od zajtra videa atrakcií. Už zajtra niektoré atrakcie budú fungovať, otvárajú ako napríklad Haligali a Ibiza. Ďakujem, pekné popoludne, teda podvečer. Ahojte, Tomás Kolárova.